Dobrý deň. Najprv sa musím dohodnúť, že akým spôsobom budeme premietať, keďže mal som informáciu, že si to budem môcť počítať sám a ja som celú tú prezentáciu postavil na tých obrázkoch, ale môžeme sa dohodnúť, že keď sa otočím, tak sa to nejak preklikne. Takže, ako bolo povedané, venujem sa od 30-ky svojej druhej záľube a vášni a to je obnova hradných zrúcaní. Do 30-ky to bola ornitológia. Mám prírodovedné vzdelanie a ornitológia ma v podstate čiastočne živí až doteraz. A aj vďaka tomu mal som v živote isté obdobie, kedy som si užil teda slobodu a možno odviazaný od všetkých bremien som sa rozhodol splniť si jeden svoj sen. Šarišský hrad je miesto, pod ktorým som vyrastal, pochádzam z Veľkého Šariša. A to miesto som vždycky vnímal s istou túžbou niečo zmeniť. Hrad v rokoch 1617 zažíval svoj rozkvet, neskôr po požiari sa menil na ruinu a dnes vyzerá tak, ako je na obrázku. Ale napriek tomu má svoju silu, tak ako množstvo iných hradov. Na Slovensku je vyše 70 veľkých hradov a každý má svoje čaro. Trošku tak odbočím, na obrázku vidíte panorámu Šariša, to znamená 3 kopce. Myslím si, že mohlo aj toto byť základom znaku, tak vám prezradím, aby ste vedeli, že Šarišský hrad je ten kopec napravo, to znamená ako jediný kopec v štátnom znaku. Tak žiadna Tatra Matra, ale možno keď tu cez Šariš prechádzal uhorský panovník a pozrel sa na tie kopce, tak si povedal, toto bude znak našej krajiny. Kto vie, možno. A na tej animácii som to mal aj pekne znázornené, ale ideme ďalej. V roku 2005 Šarišský hrad vyzeral ako zakliatý. Porastený krovinami, úplne spiaci pod týmto nánosom. A tu vidieť tú genézu, tú moju hradnú kariéru, rok 2006, kedy sme tam zorganizovali svätú omšu. Počúval som kedysi rozhlas a tam bol rozhovor s miestnym pánom farárom. On spomenul, že na hrade žili Dominikáni. Pozrel som do kalendára. Bol to august, 6. augusta alebo 8. čo bol sviatok svätého Dominika. A za tým účelom som na hrade strávil 3 dni, aby som vykosil aspoň maličký kúsok, kde by sa mohli tí veriaci teda zúčastniť. A za tie 3 dni som zažil 2 šoky. Jeden bol, že na hrad chodí oveľa viacej ľudí, ako ja som si myslel, takže to miesto naozaj napriek tomu zúboženému stavu lákalo množstvo ľudí. A druhý šok bol, keď som videl, ako ľudia spontánne reagovali na tú moju činnosť a pomáhali. Videli ma proste, že niečo robím a s takým nadšením sa pridávali. Trhali mi na hrade z rúk a my vám pomôžeme a tak ďalej. Takže vnímal som to ako niečo, ako istú silu a aj z toho teda usudzujem, že každá ruina, alebo môžeme to rozšíriť na všetky veci, každý zúbožený stav v každom človeku podvedome vyvoláva túžbu niečo spraviť. Myslím si. A len tie iné ťarchy, ktoré máme, nám možno bránia v tom, tú svoju túžbu aj naplniť. Takže aj preto si myslím, že ľudia vždy, keď prišli na ten hrad, videli, je zarastený, toto padá, toto sa rúca, keby sa niečo s tým dalo robiť. A videli, že niekto niečo robí a preto sa pridali. Takto si to vysvetľujem. Takže prešli ďalšie roky, 2007, kedy som mal prvý projekt, žil som mesiac na hrade, a počas toho mesiaca sa to ešte znásobilo. Tam sme stretli sa vlastne všetci tí dobrovoľníci, ktorí potiahli to hradné dielo. Takže keby niekto sníval, že chce obnoviť hradnú zrúcaninu, odporúčam ísť tam na istý čas, tam žiť a tam nájdete tých ľudí, ktorí vám pomôžu. Ja som nikoho z našej hradnej partie nestretol na ulici, na chodníku, v meste, ale všetci sme sa vlastne zoznamili na hrade. 2008 kúpili sme prvú miešačku, spravili sme si hradársky kurz, murársky teda, lebo ja som ornitológ, druhý bol drevár, tretí strojár, štvrtý zlatník. Nikto sme nemali teda to murárske vzdelanie. Išli sme na rekvalifikačný kurz.
Tam sme sa naučili murovať, takže už v roku 2009 sme vedeli my spraviť náročnejšie práce, ako treba nejaký záklenok. A 2010 už vďaka tej podpore od grantov, darcov, 2% z dane sme vedeli prizvať stavebnú firmu, ktorá vedela spraviť to, na čo už naše sily nestačili, napríklad takéto kamenné nárožie. Ďalej. No a od roku 2011 si to úsilie dobrovoľníkov, ale určite nie len naše, ale dá sa povedať, že na celom Slovensku od toho prelomu tisícročia, od roku 2000, ako keby to hradárske hnutie na Slovensku spontánne teda prepuklo a postupne na viacerých hradoch vznikali takéto združenia a každý mal svoj príbeh. Takže všimli si to ľudia na ministerstve práce a na ministerstve kultúry a tak vznikol program obnovy hradov s pomocou nezamestnaných. A ja som mal tú česť viesť alebo rozbiehať projekt v roku 2011 na krátky čas, kým teda už to nezobralo do rúk mesto ako vlastník hradu. Ja som v roku 2012 tými skúsenosťami išiel na susedný hrad, do Kapušian, kde sa podarilo takýto projekt opäť rozbehnúť. Taktiež v roku 2013 najprv som mal 20, potom 30 ľudí a tento rok, 2014, vyzerá, že to hradné dielo sa rozšíri aj na hrad Plaveč na severe pri Starej Ľubovni. Požičal som si jeden záber z našej hradnej facebookovej skupiny, ktorý krásne dokumentuje tú bohatosť hradných zrúcanín. Z jedného miesta môžete vidieť Čarisky, aj Kapušiansky hrad, vzdušnú čiaru nejakých 10 km. A tak vznikol nápad Prešovskej hradnej cesty. Keď som si spočítal na mape hrady v okolí Prešova, zistil som, že hrad je teda Prešov je najbohatší na hradné zrúcaniny v istom okruhu spomedzi všetkých krajských miest. Je to istá hodnota, ktorú sa vieme prezentovať, že pre tú hradnú turistiku, pre niekoho, kto za krátky čas chce navštíviť veľa zrúcanín, je práve toto miesto ideálna destinácia. A postupne teda naplňame realizáciu tých myšlienok a každý jeden hrad sa snažíme nejak oživiť, obnoviť. Len stručne Kapušiansky hrad, môžeme trošku preletieť, znázorňuje vlastne ten príbeh, ako funguje obnova hradov s pomocou nezamestnaných. Je potrebné vybrať nejaké miesto, ktoré môžete realizovať s ľuďmi, ktorých nepoznáte, alebo musí prebehnúť výberové konanie. Ideálne je mať nejakú jednoduchú stenu, kde je kvantum práce manuálnej, ale nie je to nič náročné technicky, v podstate ukladá sa, lícuje sa riadkové murivo. Dôležité je komunikovať samozrejme s pamiatkármi, starostom a tak ďalej. Vytvoriť to zázemie, menšie PR. Na našom hradnom plese sme prizvali všetkých starostov týchto obcí a tam sme ustanovili také memorandum o Prešovskej hradnej ceste. No a prišiel deň výberu hradných robotníkov, tak prišlo ich asi toľko, koľko je vás tu. A teraz ako mám z vás vybrať tých najlepších? Každý tvrdil, že vie pracovať, nie je problém. Tak si hovorím, poďme z toho obecného úradu, kde bolo výberové konanie, na hrad. Tí, ktorí si to prešli pešo, tak niektorí z nich hneď už odstúpili, povedali, že to nie je práca pre mňa. A potom sme formou dobrovoľníckej práce, som teda sa snažil sledovať, kto ako sa prejaví. Takže nasledovali 2-3 brigády a toto bol pre mňa ukazovateľ tých najlepších z najlepších. Prišiel deň odovzdania, teda náradia, chlapi vyfasovali ochranné pracovné pomocky. Všimla si to nemecká televízia, takže to bolo také povzbudivé aj pre tých chlapov, že sú pred kamerou a nakrútila dokument, ktorý za hranicami prezentoval vlastne túto myšlienku. Treba vyriešiť mnoho vecí od latrín, vody, samozrejme aj stravy. Takže chlapi to vymysleli tak po istom čase, že pán starosta zabezpečil kotlík, no a várili si. A na ďalšom záberu uvidíte, že taká poriadna murárska porcia, to je tam murárska lyžica guľašu, takže keď toto hradný murár dostane, tak podá naozaj dobrý výkon. Fandili sme našim, pred 2 rokmi, tuším, sme sa dostali do semifinále, to práve preto, že na Kapušianskom hrade sme fandili hokejistom. A všetko to okolo, to tvorenie tej tímovej práce povzbudí ľudí tak, že naozaj podajú dobrý výkon. Archeologický výskum, treba najprv obnoviť, odkryť teda to zdravé murivo. Môžeme ďalej, po začistení sa musí zdokumentovať to, čo je zdravé. Ďalej ešte.
A tu vlastne vidieť už vyčistenú tú kavernu. Vytredili sme materiál a išli sme postupne teda na murovačku. Ten predošlý záber som nazval v nemom úžase. Vždycky je potrebná spolupráca s pamiatkármi a oni každý týždeň teda kontrolujú, sledujú, aby sme tú kultúrnu pamiatku obnovili v tom správnom štýle a aby to nekričalo tá naša nová práca. Zhruba 100 metrov kubických kamenného múriva sme mali za nejaké 3 mesiace domurovať. Toto je teda ten záber. Sám pamiatkár teda neveril, že to zvládneme a nám sa to podarilo. Na druhej strane, druhá partia, to bola tzv. Severná stena, čo som ukazoval. Na južnej stene taktiež bolo potrebné najprv odstrániť tie nánosy zeminy, vyklčovať korene. Môžeme ďalej. Opraviť cestu. Cesta nie je národná kultúrna pamiatka, takže my sme nemohli čerpať z grantu Ministerstva kultúry financie na opravu cesty. A s tým som teda nerátal a našťastie už v tej fáze, kedy sme potrebovali na hrad sa dostať autami a vyzeralo teda, že v tej zlej ceste neprejdeme, zrazu som dostal telefonát do istého pána, ktorý povedal, že pán Šaroši, vy ma nepoznáte, ale ja vás poznám, fandím vám, viete čo, ja vám dám dar, lomový kameň, v akej frakcii chcete, v hodnote 3000 eur. Takže to som bol úplne šťastný, áno, super, presne toto potrebujeme. Takže 30 Tatroviek lomového kameňa išla na Kapušiansku cestu a takto sa nám vlastne z hodou okolností podarilo vyriešiť problém, ktorý doslova ohrozoval ten projekt. Takže tým chcem poukázať aj na to, že to plánovanie, ktoré tu bolo spomínané, je naozaj dobré a v tomto bola chyba z našej strany. Ďalej. Takže podarilo sa to a takto sme mohli viesť piesok, vápno, ďalej malta, ďalej kameň a zase piesok, vápno, malta, kameň, piesok, vápno, malta, kameň, piesok, vápno, malta, kameň. A takto dookola. Tu stop. A zistili sme, pri tom kameni sa pozastavím, zistili sme, že toho kameňa nie je v tých násypoch toľko, ako sme predpokladali. Logika hovorí, to, čo sa zrútilo, je tam, my to vyčistíme, vytriedíme, kameň zrecyklujeme a naspäť zamurujeme. Nestalo sa tak. Zistili sme, že toho kameňa je málo. Potom som si začal všímať staršie domy v obci pod hradom a ten kameň sa veľmi podobal na ten hradný. Neostávalo nič iné, len opäť ísť do lomu a vytriediť kameň. Nie je kameň ako kameň, sú kamene, ktoré idú do líca, sú kamene, ktoré potrebujú previazať múrivo. Takže nám práve tie veľké balvany chýbali a takýmto spôsobom sme opäť tento nedostatok, to, čo sme nedokázali odhadnúť, naplánovať, sa to podarilo vyriešiť. A tu už je hotová stena, ešte zakrytá lešením, ale keď pôjdete na Kapušany, tak si ju môžete pozrieť. A pre porovnanie, ako to vyzeralo predtým. Takto. Dobre, môžeme ďalej. Južná stena podobne, bolo potrebné odkryť časť múriva na zdravé jadro, vybrať vhodné kamene, zalicovať, zamurovať, obrovský kus práce. Ďalej. A to, čo v súčasnosti vidieť ako taký biely pás na základnom múre, to je vlastne to doplnené. Svieti to preto, lebo je to čerstvý kameň a čerstvá malta a počase tou patínou by sa to malo teda zliať. Dôležitá je vzorka. Ak by ste si teda odmysleli tú farbu, tak a pozrite sa na štruktúru múriva, tak ako keby to tam bolo a pre nás je to najlepšia odmena. Keď príde turista na hrad, pozrie sa, no počul som o vás, ale tu sa nič nespravilo. To znamená, on si nevšimol ten rozdiel nového múriva a starého. Hej, to je pre nás dobrá vizitka, lebo sme dokázali tú autenticitu zachovať. A pre porovnanie, ako vyzerala tá južná stena, stav, keď sme prišli na hrad, zarastené krovinami, odstranené kroviny, vyčistená zemina, teda pod archeologickým dohľadom samozrejme, na základné múrivo a ten istý pohľad po domurovaní. Takže bolo to kvantum práce a pre mňa obrovská skúsenosť a vďaka
tejto spolupráci s nezamestnanými u mňa padli dva predsudky. Predsudky voči Rómom a predsudky voči nezamestnaným, ktorých možno, že som aj hádzal do jedného vreca a považoval som ich za ľudí, ktorí nechcú robiť, proste majú problém s alkoholom a sú to problémoví ľudia. Samozrejme, nie je to tak a v každej skupine sú aj takí a na Slovensku sú ľudia, ktorí chcú robiť. Nám sa podarilo vybrať takúto skupinu, takže v piatok po výplate chlapi potiahli do 5:30, ale samozrejme musí byť to chcenie a bolo na nich vidieť, že chcú dokončiť tú prácu. No a odmena prišla potom po robote, takže pán starosta zasponzoroval súd piva a bola to naozaj taká tmeliaca akcia. Prišli si na svoje aj archeológovia. V rámci tých nezamestnaných je to vynikajúca príležitosť aj pre mladých, vzdelaných ľudí, skončených archeológov. Tiež nedostanú hneď prácu, ale v rámci tohto projektu získajú prax, získajú skúsenosť. Takže v strede Michal, ktorý viedol archeologickú prácu a pod dohľadom teda už riadnej archeologickej spoločnosti, ktorá mala na to oprávnenie. A tiež priestor pre študentov, ešte praktikantov, ktorí mohli pomôcť. Niečo z nálezov, môžeme ďalej, množstvo zaujímavých vecí sa tam našli. Mince, takýto krížik, toto je stredoveká minca. A všetky tie nálezy, to bohatstvo, ktoré sa našlo, bude prezentované formou výstavy. Vo Veľkom Šariši už je také hradné mini múzeum, určite pre obec Kapušany je to tiež príležitosť. No a okrem tej samotnej práce na hrade je dôležité vnímať ten magnet, tú kultúrnu pamiatku so všetkými súvislostiami, takže sú to informačné tabule a smerovanie návštevníka, jak dole pod hradom, tak na hrade. Samofinancovanie, to mi napadlo tak, že sami turisti sa pýtali, robíte dobrú robotu a kde máte tú pokladničku, kde vám môžeme dať náš príspevok. Najlepší model je, keď obec vyhlási obecnú zbierku a hradná pokladnička na hrade je teda pravidelne zberaná a tie financie aj sa teda zúročia teda na hrade. Jeden z hradných robotníkov bol rezbár. Hovorím mu tak, pozri, ty máš takýto dar, škoda ťa, že by si nosil kamene. V priekope, keď sme odstraňovali teda dreviny, ležal obrovský dub. Tak hovorím, skús z toho duba niečo krásne vykresať, rozmyslel, že čo. Tak bola to podobizeň majiteľky, poslednej majiteľky hradu, Evy Gergelakijovej, ktorá hrad obnovila, ale keďže to už bolo v čase stavovských povstaní, tak jej prišiel príkaz od panovníka, že musí obnovený hrad zbúrať. Ona sa vzoprela tomuto rozkazu. No a tým vlastne poštvala proti sebe panovníka, ktorý sa veľmi nahneval. Navyše bola ešte žena, v tých časoch niečo nemysliteľné, takže my na počesť všetkým vzdorovitým ženám sme osadili na hrade sochu Evy Gergelakijovej. Hrad ma naučil aj gazdovať. Keď odstraníte kroviny, vyhupne vám zelená vegetácia, aj tie kroviny prirodzene zmladzujú a najlepšie sú, najefektívnejšie zubaté kosačky, takže to ešte z Veľkého Šariša som sa teda od posledných gazdov, ktorí ešte chovali kozy, priučil chovateľstvu a na Šarišskom hrade som mal 6 rokov v kuse kozy. Toto sú dámy z Kapušian, takže ten hrad určite fungoval systémom nejakého gazdovania, žili tam predsa ľudia, bolo tam hospodárstvo a tak ďalej. Takže ten potenciál tam stále je, len je nejako zakliatý. No i toto je zase zo Šarišského hradu. Môžeme ďalej. To kosenie je naozaj náročné a dole vo Veľkom Šariši iný aktivista, kamarát, nadšený kosec tradičného kosenia, organizoval také kosecké dni. A raz sme sa rozprávali, oni majú rôzne kategórie a majú aj kategóriu, že náročné kosenie v strmom teréne a tak ďalej. Tak hovorím, príďte na hrad, spravte na hrade takúto koseckú akciu, podarilo sa, takže získali sme kvalitné seno, pretože keď kosíte krovinorezom, tak to seno to nie je použiteľné ako krmivo, takže to bolo také spojenie tých aktivít. Osadili sme hradný prístrešok, ďalej, ktorý plnil mnohé funkcie, mali sme na hrade koncert, ďalej organizovali sme rôzne aktivity, jedna z nich
bola ako valentínska party. Na hrade máme totiž čarovnú lavičku, na ktorú keď si sadnú on a ona, musia na Valentína sadnúť, tak sa zaľúbia do hradu a začnú chodiť na brigády. Tak toto funguje. No a my sme teda, môžeme ďalej. My sme tento nápad postrhli na hrade Lietava pri Žiline. A takto sme súťažili, že ktorý hrad je takým väčším magnetom. Musím priznať, že sme prehrali. Oni získali 72 dobrovoľníkov, my nejakých 45, takže keď bude najbližšia valentínska party, môžete prísť sa zaľúbiť do hradu. Čím sme ale originálni, je filmová noc na hrade. A to sú všetko aktivity, ktoré idú mimo tých mojich zásluh. To sú ľudia, ktorí sa pridali, vložili svoje nadanie, svoj talent a takým je aj Peťo Vlkovič, ktorý organizuje filmovú noc na hrade. A najbližšia akcia, pozvánka je zase dobývanie Šarišského hradu už o týždeň 11. mája. Opäť pridali sa šermiarske skupiny, ktorých oslovilo to prostredie, chodia z celého Slovenska mnohí, prídu deň vopred a užijú si tú svoju záľubu, to svoje hobby, lebo môžu si tam rozložiť stany, postaviť stredoveký tábor a na druhý deň sa pobijú a šťastní teda idú domov. Stoličný snem. Šarišský hrad je hrad, ktorý dal názov Šarišskej župe. To znamená, tak ako mnohé ďalšie na Slovensku, stoličné hrady má potenciál a v Šarišskej župe bolo vyše 330 obcí, tak mi napadlo aspoň jeden deň v roku symbolicky vrátiť to sídlo župy z Prešova na hrad. Tak stretávame sa vždycky v polovici júla pri župnom dome tu v Prešove a ideme s obecnými vlajkami na Šarišský hrad. A vlastne pred 2 rokmi bolo presne 391 rokov od poslednej písomnej zmienky, kedy zasadal ešte na Šarišskom hrade taký župný snem. No a takže máme, keď si vypočítame, 2 roky už prešli, ešte 7 rokov na to, aby sme to okrúhle výročie poslednej župnej rady oslavili. Možno tým, že naozaj tá pestrá plejada vlajok príde na hrad. Keď som oslovoval starostov, že či by prišli na hrad, tak mnohí si spomenuli, vidíte, tá naša obecná vlajka už je vypršaná, vyblednutá, musíme si kúpiť novú. Takže trošku to aj povzbudilo niektorých, aby tú heraldiku obecnú považovali za svoju a brali teda to miesto tak, ktoré prináleží. No a množstvo aktivít pre mladých ľudí. Každoročne organizujeme na hrade medzinárodný dobrovoľnícky tábor, kde prídu ľudia za strechu nad hlavou a stravu odpracovať. Takže aj s touto pomocou sa podarilo množstvo dobrých prác. Tu vidieť sú jednoduché práce, keď máte dobrú a kvalitnú maltu a viete teda vyskúšať, otestovať, tak vlastne to špárovanie znamená opäť vtláčať maltu pomedzi kamene. Máte ešte zachované licné kamene, ale najprv sa vám vydrolí malta a keď sa to nevyplní, tak drolí, vypadne jeden kameň, druhý a potom už to ide. Takže to zamaskovanie je veľmi dôležité. A to je teda práca pre robotníkov. A tu vidíme výsledok ich práce. Na tomto naozaj projekte pracovali hlavne dobrovoľníci, takže nebolo to cez nezamestnaných ani firma. A práve sa jedná o to špárovanie, keď si porovnáte, tak ten rozdiel takto je badateľný, ale pre toho návštevníka, ktorý to nevidí predtým a príde sa pozrieť, tak čo ste urobili, veď stále je to zrúcanina. A cieľom nie je dobudovať ten hrad úplne, ale zachovať tú originalitu. Tu sa pristavím tiež 2 skúsenosti. Prišiel už v čase, keď sme odstranili tie kroviny a už ten hrad už sa kosilo a my takí hrdí na to, že čo sme dokázali, prišiel len poľský turista a ja tak k nemu, že tak čo, pekný máme hrad. A on hovorí, pekný, ale zanedbaný. Hej? Takže som si uvedomil, že človek, keď nevidí to, čo bolo predtým, tak vníma len tú situáciu. Ja som si uvedomil, že my sme stále ešte len na začiatku. A potom prišiel druhý poľský turista a ja, keď mu tak, že máme pekný hrad, čo, ale je zanedbaný. On, že to nevadí, ale to je originál. A to tiež ma upozornil teda na to, že
v niektorých krajinách tá cesta k obnovy historických pamiatok smerovala k dosť necitlivým zásahom. Podobne ako u nás na Slovensku. Hrady vychytené Spiš, Strečno, Devín, Likava, Trenčín sú najnavštevovanejšie, ale keď sa pozrite zblízka, štruktúra kameňa nesedí, je tam použitý betón, také násilné sú tie obnovy, zarovnané krivky, nie je to ani zrúcanina, ani obnovený hrad. Takže súčasná koncepcia obnovy kultúrnych pamiatok smeruje práve tým smerom zachovať tú originalitu a nedostavovať hrady. V podstate nevytvárať nové bojnice. Bojnický zámok tiež bol zrúcaninou, ale pretvoril sa, prestával na v podstate taký malý hradoland a funguje to určite, to prispieva k rozvoju regióna, ale v tomto prípade, keď hovoríme o tom kultúrnom dedičstve, tak práve spočíva v tej originalite, v tej pôvodnosti. Trošku som sa zdržal. Mnohí možno známe hradné slávnosti, kedy sa hrad úplne zakrie ľuďmi hlava na hlave a dokazuje to, že ten hrad je magnetom. Ľudia ako keby prirodzene očakávali, že sa tam bude niečo diať. Keby sme takéto divadelné hry usporiadali dole, niekde na ihrisku v Veľkom Šariši, nepríde toľko ľudí. Ale keď je to na hrade, tak ten hrad to svoje čaro má. Chodia sa nám fotiť svadobné páry. Jedna nevesta na ďalšom zábere, uvidíte, že si vyskúšala teda aj to murovanie, osadia kameň na večné veky do hradu. A toto bola opäť taká skúsenosť. Tiež sme boli na hrade partia, klasická víkendovka, niečo sme tam robili a v diaľke pozerám v tej hradnej bráne, ktorý poznáte Šariš, sa objavili vozičkári. Tá prístupová cesta bola samý kameň, sama jama a snažili sa teda nejak dostať cez tie bariéry. Tak som pribehol k ním a celý šťastný, že prišli aj napriek týmto handicapom na hrad, tak som im pomohol, boli nadšení, keď som ich vytlačil na to nádvoríčko, kde už bola lúka. Po rokoch ma oslovili z jednej firmy, že chcú robiť nejakú teambuildingovú aktivitu a potrebujú na krátky čas dať zmysluplnú prácu 250 ľuďom. Tak rozmýšľam, že čo teraz. A spomenul som si práve na túto skúsenosť, tak hovorím, vyrozprával som ten príbeh, zapáčil som im, sprístupníme hrad a opravili sme vlastne cestu okolo hradu, popod hradby. Stačili krompáč, hrable, vyklčovať, zarovnať terén a na ďalších záberoch je vlastne výsledok, kde sa zorganizoval teda veľký projekt s týmito nezamestnanými v spolupráci so združením, ktoré sa venuje handicapovaným ľuďom a takýto hrad na kolesách vlastne sa stal skutočnosťou. Môžeme ďalej. No a jedno z najstarších podujatí je silvestrovský výstup na hrad, ktorý organizujú turisti a ten počet ľudí je stále viac a viac. Takže aj to svedčí o tom, že je veľa ľudí, ktorí majú radi hrady a chodia. Vlastne je to také zhodnotenie tej celej sezóny. Mnohí sa stretnú po roku práve na tom mieste. Určite zaujímavá akcia aj pre iné lokality. Ďalej. Venovali nám hradnú pečiatku. Snažím sa sledovať aj to spektrum turistov, návštevníkov, to je taký dokumentačný záber. Pre mnohých, keď boli kozy na hrade, pre mnohé rodiny, to bola oveľa väčšia atrakcia, hlavne teda pre deti, ako zrúcaniny. A teraz už tam kozy nie sú, tak pýtajú sa. Ale samozrejme boli aj sťažnosti. Kozy to boli ako vyberači hradnej dane, keď niekto rozbalil 10, tak hneď nabehli a ozbíjali. Možno máte niektorý skúsenosť. Takže hodnotím to tak, že asi 80% ľudí to bralo pozitívne, ale iste aj boli negatívne skúsenosti. Skrátka, treba mať gazdu na hrade, aby mohli fungovať aj takéto atrakcie. Ale vrátim sa k turistom, robíme sledovanie, sčítavanie návštevníkov ďalej. Takže tu je nejaké spektrum od školských výletov, nejakých skautov, autobusové zájazdy, rodiny s kočíkom. Sme najkočíkovejší hrad, robili sme kočíkovú party. Takže hrad je prístupný práve tou cestou, dá sa výjsť, je to treba podať výkon.
ale všimli sme si teda, že chodí veľa ľudí na hrad aj s kočíkom a viackrát sme zorganizovali aj takúto akciu. Ďalej. Takže sledujem si čas. 2-krát do roka robím ščítanie návštevníkov hradu, na jar a na jeseň. Som na bráne a značím si teda, odkiaľ ľudia prichádzajú, v akom čase, či chodia jednotlivo alebo skupiny. A tieto podklady vedia ma tak zorientovať v potenciáli daného miesta, daného hradu. Ďalej. Tu na vidieť vľavo hore, že podľa návštevnosti je Šarišský hrad prešovský, lebo každý tretí návštevník je z Prešova. A zhruba 12%, toto je výskum spred 4-5 rokov, zhruba 12% boli zahraniční turisti, 88% boli Slováci. Ďalej. Na hrade máme zázemie, to je tá bašta označená šípkou. Ďalej. Vyzeralo to asi takto, ale práve vďaka tým silným zásahom ešte pred 40 rokmi, kedy bola vízia, že keď sa skončia práce na Spišskom hrade, tak sa presunú na Šariš a takým istým štýlom sa ten Šariš zakonzervuje. Nestalo sa, v súčasnosti to hodnotím ako našťastie, ale jeden objekt stihli takto zabetonovať, zakonzervovať a to je práve tá oválna bašta. To znamená, polovičku dostávali, osadili tam oceľové preklady, na strechu hodili plechy, zaliali betónom a vnútri bola teda trafostanica. Na hrad bola dotiahnutá elektrika. Zrejme asi tí, čo kábel zakopávali, tak keď ten projekt sa nerealizoval, tak ho asi počase aj vykopali. Takže na hrade už elektrika nie je, tá trafostanica bola rozbitá. No a keď sme prišli, holé steny, nevľúdny objekt, oslovili sme pamiatkárov, či by nám dovolili tam vytvoriť dobrovoľnícke zázemie. A práve vďaka tomu, že tá historická hodnota už bola v podstate zničená, tak sme tam mohli to dokonať teda, a vytvoriť tam teda v podstate novotvary. Osadili sme drevené podlažia a je to obývateľné aj v zime, takže je to doslova dobrovoľnícke zázemie, kde môžu dobrovoľníci sa prezliecť, osušiť, najesť, aj v prípade potreby teda prenocovať. Toto je sviečková party, keďže tam nemáme elektriku a nemáme čím svietiť, tak raz do roka zorganizujeme sviečkovú party a ľudia nám prinesú teda sviečky a máme svietilo. Takto vyzerá prostredie. Podstatná časť, ktorú tu vidíte, urobili ľudia dobrovoľnícky. Takže ak by niekto chcel prísť na Šarišský hrad, zázemie je pripravené, platí sa prácou. 3 hodiny dobrovoľníckej roboty a na deň je bašta vaša. Na streche je bezpečná vyhliadka. A na záver už len teda dva odkazy. Na hradnú stránku v pozadí vidíte nočný záber, historický stan, v ktorom som žil mesiac na hrade v tom svojom prvom projekte. A každý deň mal som tam elektrocentrálu, pripojenie na internet, každý deň som písal denník, čo som zažil na tom hrade, koho som stretol, čo som robil. A spropagoval to cez tlačovú správu a takým spôsobom vlastne som komunikoval s tými prvými podporovateľmi. Raz som napísal, bolo super, prišlo veľa ľudí, urobil sa kus roboty, je večer, nikto na hrade, bodlo by červené víno. A na druhý deň prišiel pre mňa neznámy človek, čítal som to o vás, fľaša vína, nech sa páči. No a facebooková skupina Šarišský hrad, ktorá aktuálne slúži na informácie, teda ak by ste mali záujem, môžete sa ohlásiť. A posledným záberom snáď len toľko, že tu sme s kamarátom na najvyššom bode Šarišského hradu a nad nami dúha, takže naozaj každý máme nejakú dánosť, nejaké dary, len treba sa zamyslieť, v čom asi môžem byť úspešný a nebáť sa ísť do toho a brať to ako svoje poslanie. Určite tá pomoc zhora príde a v našom prípade sa to tak podarilo. Takže to je všetko.